تدني نهوى بالطريقه Zatiaľ troška po mierových pochodoch, troška stýchli, troška sa z nich znova načas stali ľudomíri. Ale čo keď doba postupí a začnú lietať povolávačky, začnú vám lietať z úradu v rámci mobilizácie hospodárskej, čo máte robiť a podobne, čo budeme potom robiť? By som sa kľudne opýtal aj hore, návrh predstaviteľov, to nie je žiadne tajomstvo. Čo chcú s nami robiť? Čo s nami mienia, kam nás vedú? Či máme obrany, alebo máme držať tlamu a krok, začnú prichádzať pokuty v budúcnosti, keď sa nám nebude páčiť, prídu exekutory, potom príde čo? To je odmena za to, že sme ich volili a že chceme žiť mieri? Pošlite to aj pre mňa za mňa do celého sveta, tak ako ste počuli. A to je zlomok, čo som tomu povedal. To je zlomok, to sa dajú o tom rozprávať romány. Dámy a páni, ak by mal ešte niekto záujem o pútače, máme tu dispozícii, poďte si vziať. Potreba, hoja.
Ja vám potom poviem, keď tu. Začali korejskou vojnou až do dnešnej doby. Takže tam je celá činnosť. No v tom 80-tych rokoch hovorili, že aj keď sa teda nezruší na to, ale nebude sa rozširovať na východ ani o jeden co. To bol ústupok Gorbačova. A prečo toto Gorbačov, však jeho by mali, nechcem nič zle povedať, jeho by mali obesiť za gule. Tak. Však to bola zrada na zväze Sovietskej socialistickej republiky. Bolo zaujímavé to, že to boli len ústne dohovory, ale prečo Gorbačov nežiadal za zmluvné dohody. To boli len ústne prejavy vtedajších politikov. To boli sľuby, ktoré sám Gorbačov vedel, že sa nikdy nesplnia. On o tom vedel. A sľuby boli len preto dané, aby presne oddialili tú činnosť NATO, ako boli sľuby alebo dohody Minské, tiež len oddialili nejaké obdobie. To je to isté, to je ako kopírat v dnešnej dobe. Ale či Gorbačov to spravil na schvál, alebo to bol tak naivný, to my nevieme. Thank you.
pán Jurečka, vy sa poznáte dobre, však s Marikou Čakovou a s jej manželom. Kolegy, oni vás veľmi dobre poznajú. No, len tak akože sme prijatelia. Inak máte na cestu. Ja viem, že ste na tom takto, alebo ona mi hovorila, Marika, že ste na tom biedne, tak vás poznáte s tým, môžem teda za ňou ja vypísť. Za mňa, ďalšia. Ja, páni Slovenky a Slováci, ešte vás poprosím, približne 10 minút ešte čakáme zo pár aut, ktoré budú meškať, alebo idú z východného Slovenska, tak ešte tých 10 minút a poďte bližšie, aby sme sa aj počuli, aj videli, však sme svoji. Nevidel. Ani nepôjdem ja s kamerou, tam sú všade zákazy fotiť, som to pozeral na onom, na Street View, a je tam, jak začínajú tie betónové múry, čo sú. Keď mi povedia, tak vypom. Ja pôjdem normálne so sprievodom za nimi a pred nimi a z boku, ale prídem po prvé ploty a záber posledný skončím. Zákaz fotografovania a tam bude konec, akože elegantné ukončenie. Ja to neviem, vidíš. Veľký debil ma začne tam kontrolovať a zoberie mi kameru, že reko, čo tu nakrúcate, no tak nepotrebujem to. Ale bude to dobrý záver, bude to dobrý záver. Taký akože, že pôjdem z oni s manifestujúcimi z hora, dole, z boku a príjem po zákaz, stop, koniec. Potom príde znielka, koniec a logo a fire on. Pohode, chápem. Ubičku na rozlučku,
sviečku, čo by hrial v srdiečku, keď sa učil pri mesiačku. Thank you.
Dobrý deň Slovenky, dobrý deň Slováci. Som veľmi rád, že dnes tu môžem byť s vami v Sliači, v Jame Levovej, v poslednej dobe. Ale nie, oficiálne vás vítam za Slovenské hnutie obrody na akcii s názvom Pochod za neutrálne Slovensko. Moje meno je Štefan Poláčik a som podpredsedom Slovenského hnutia obrody. Tak ako vždy, začneme našu akciu tou najkrajšou hymnou na svete, a to je hymna Slovenskej republiky. Takže ešte raz vás tu vítam, Slováci. V prvom rade by som chcel podotknúť, že Slovenské hnutie obrody spolu s vami je tu dnes preto, pretože chceme mier a chceme neutrálne Slovensko. Nie sme tu za to, aby sme sa bili za záujmy Ruska. Nie sme tu za to, aby sme sa bili za záujmy Ukrajiny ani USA. Sme tu za to, aby sme sa bili za záujmy Slovenskej republiky a občanov Slovenskej republiky. A možno si prečítate večer na nejakom plátku, že proruskí trolovia boli v Sliači pochodovať. A vy, čo ste tu, môžete ďalej šíriť informáciu, že je to hoax a že sme si tu boli rozumným a normálnym spôsobom pripomenúť, že mier je to najdôležitejšie, čo si môžeme prijať. Dámy a páni, dnes si pripomenieme aj veľmi smutné výročie. Pripomenieme si výročie bombardovania Juhoslávie. Humanitárneho bombardovania, ako to nazvali zločinci a vojnoví štváči. Keď sa presunieme pred bránu letiska, máme nachystané malé prekvapenie. Pavol Poprocký vám na mieste povie, za každý rok, je 24 rokov od tejto smutnej udalosti, za každý rok pripevní na bránu letiska jedného plyšaka. Pretože, ako dobre vieme, v Juhoslávii umierali deti, ženy, starci, proste civilné obete. Je to veľmi smutná chvíľa, spomínať na to. A smutnejšie je, že naše médiá a naši vojnoví štváči úplne ignorujú túto udalosť. Za to, ale presadzujú
štvavú politiku. Štvavú politiku, ktorá nás ako národ zaťahuje do vojny. Aj preto sme tu dnes, aby sme ukázali, že nie my, národ slovenský, si prajeme podporovať jednu či druhú stranu konfliktu. Ale oni, tí vojnoví štváči, ktorí sedia tam. Nie my, oni. Dámy a páni, prihovoria sa vám členovia Slovenského hnutia obrody. Môžete potom na konci aj nám položiť nejakú otázku, ale poprosím k téme. A ako prvú by som vyzval pani Svetanu Angelovú, členku predsedníctva Slovenského hnutia obrody, aby sa vám prihovorila a povedala vám pár slov. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, pán podpredseda. Ja sa volám Svetana Angelová. Pochádzam z Martina, z okolia Martina. Na pleciach už mám 7 krížikov. Ja by som už nemusela robiť a chodiť nič, len byť doma a štrikovať a tešiť sa zo života. Ale pokiaľ budem žiť, pokiaľ budem vládať, moje srdce bije pre Slovensko. A neprestane byť, pokiaľ nebudem spokojná, že pre deti, mládež, stredná generácia budú šťastní a spokojní, budú žiť v blahobite. Tým blahobytom nemyslím kopa peňazí, aby mal každý a nevedel, čo s nimi. Ale aby bol spokojný a šťastný, aby rodiny sa znova utužili, aby starí rodičia sa tešili zo svojich vnúčat. A nie, aby chodili ešte do roboty, keď majú 70 rokov, aby mohli prežiť. Toto všetko nám pripravili títo naši liberáli. Toto všetko nám pripravila vlastne táto propaganda americká, čo nás chcú zatiahnuť, chcú nám zobrať duše, ducha, telo nám chcú zobrať, zneužívať nás na to, aby oni mali všetko, čo treba. Preto sme tu teraz, aby sme posilnili mier, aby sme sa nedali strhnúť, aby sme sa nedali strhnúť a zatiahnuť do nejakej nerozumnej vojnovej veci, mašinérii. Veľký pozor si musíme na to dávať. My Slováci, my sme mierumilovní ľudia a čestní ľudia. Nedáme si moc brnkať po nose. A musíme byť zodpovední k svojim životom, k svojim deťom a musíme zodpovedne pristupovať aj k výchove. Nezanedbávajte výchovu. Deti, lebo to je najdôležitejšie, čo máme. To sú naše poklady, ktoré budeme do budúcna vlastne zužitkovávať tieto veci. Preto, milí priatelia, som veľmi rada, že sme sa tu zišli. Som veľmi rada, aby sme všetko, čo máme v srdciach, v svojom živote a v svojom duchu, aby sme dali vonku, aby sme boli hrdí Slováci a bojovali za svoju vlast, rozhodovali sa správne a nepodliehať médiám, ktoré nás nútia rozmýšľať inakšie, čo je proti našej vôli. Zamyslíme sa vždy nad každou správou. Len toľko som vám chcela povedať. Prajem vám príjemné poobedie a ďakujem, že ste sa v takomto počte zišli tu. Dovidenia. Ďakujem pekne. Zostaňte pri mne, pani Angelová. Keď poviete, zostane. Dámy a páni, nie je nám jedno, čo sa deje a kam nás ťahá tento systém. Ja som prišiel dnes z Nitry, pani Angelová prišla z Martina, ale máme tu aj východ. Mám tu kolegu, vidím, z Popradu a vidím aj môjho ďalšieho kolegu Alexandra Sekeliho, člena predsedníctva z Košic, ktorý prišiel za vami, aby sa vám prihovoril takisto. Poďte k nám. Dobrý deň, dámy a páni, Slováci a Slovenky. Tak, jak ste počuli, moje meno je Sekeli Alexander, prišiel som za vami z Košic. Mne tiež nie je jedno, že či budem žiť v bojovej krajine alebo v mierovej krajine. Na to sme tu prišli, lebo sme všetci za mier a hlavne za to naše neutrálne Slovensko. Viete dobre, ktorí sledujete Slovenské hnutie obrody, že my chodíme za národom. Chodíme, rozprávame. 1. septembra, keď sa oslavoval Deň ústavy pred Kozím palácom, sme sa tam zišli a ja som tam povedal jednu vetu.
Slovenské hnutie obrody stálo, stojí a bude stáť za slovenským národom a na to môžu zobrať všetci jed. Nemôžem sa pozerať na to, čo sa teraz deje, ale to není pána Naďa Hegera, ale to je od všetkých, ktorí tam boli. Od Fica počnúť aj Slotu, ja ich nechcem urážať, ale žiaľ Bohu, tak to je. Oni nám tu rozprávajú šroty. Pamätáte sa, bolo to pred... To šroty tam máme, musíme to dať pred šroty. Ja keď doma v garáži robím poriadok a nájdem šrot, tak ho odnesiem do zberných surovín, za to mi dajú peniaze a ja si kúpim, čo potrebujem. Či chleba, či maslo, či obuv, či bundu. Oni čo spravili? Nám trepali do hlav, že to sú šroty. Zrazu zistíme, že sú to stíhačky funkčné, ktoré letia na Ukrajinu. No fajn. Koľko nám za to dajú? Ja v tej šrotárni aspoň dostanem peniaze. Čo nám za to dali? Nič. Nič nám za to nedali. A povedali, dáme vám. Viete, jak sa volá po východňarsky samec svine? Veper. Takže nám dajú vajpre, či čo to je. Ale ešte si aj zaplatíte, Slováci, ešte vás aj ochudobníme o tie peniaze. Toto s nami urobili. Toto je to smutné, že, a my sa na to prizeráme, žiaľ Bohu, ale sú len dve možnosti, ako ich zastaviť. Dve. Buď politicky, alebo fakt už len lopatami a krompačmi. Ja nechcem teraz tu že vás vyhovára, poďme sa byť. Nie, to nie je štýl slovenského hnutia obrody. Slušnou, inteligentnou cestou. Kolega, podpredseda, rozprával o tom nešťastnej, o tej nešťastnej udalosti z 99. roku. Tam ich máte, tých, ktorí dali to humanitárne bombardovanie. Na tú Jugosláviu, na tých našich bratov, chudákov. Viete, počnúť tým Dzurindom, Miklošom, SDL-kou, Maďari, čo tam boli a tak ďalej. Ja tu pána Boha prosím, aby mi dal tú možnosť a doprevadiť pána Dzurindu pre tie veľké brata v Leopoldove. Aby som tomu mohol otvoriť, aby mohol vojsť. Aby mohol vojsť do tej budovy a tam by som mu našiel celu, kde je doživotne odsúdený zlodej alebo zbojník, ktorý znásilňoval ženy. A je v tej cele. Ja by som mu to otvoril. Tú celu. Dal ho dovnútra a povedal len toľko. A tu máš to tvoje otvorené nebo a teraz nech sa kontrolujú. Humanitárne treba. Preto hovorím, som tu. Lepšie dať do auta, zaviesť do Srbska, postaviť pred ľud a povedať, tu máte. A môžu teraz im povedať, že toto, ako ste súhlasili s tým, že bombardovali. To on toto v živote neurobí. A ešte má tú hanbu, alebo nemá tú hanbu, že sa postaví a skladá si nejakých modrých. My už sme tu mali modrú koalíciu. Pamätáte sa na to? Hej, kde to pospájali? Vyhrabovali nám naše štátne podniky, všetko pod jeho vedením. A teraz on ide robiť nejakých modrých. Viete, čo môže mať modré? Odo mňa akurát slivku pod okom. To je celé. Ja to poviem takto, úprimne a otvorene. To je všetko, čo by som k tomu chcel povedať. Nechcem sa rozohniť, lebo ja keď vybuchne, tak zo mňa to ide, hej. Ale učtíme si a poďme, spoločne si zakričme za náš mier na Slovensku. Nie vojny. Ešte to poviem. Ja, keď budem niekomu posielať samopal a poviem mu, však ho zober, no čo bude s ním robiť? Bude rilovať, bude okopávať? No nebude, bude strieľať, bude zabíjať. To by ho predal. Tak, dobre, tak ho preda. Ale tam treba pomáhať. My nesme, ak povedal pán podpredseda, že my sme ruskí trolovia a ja neviem, náckovia, neviem čo všetko. My sme obyčajní takí istí ľudia, ako vy, v celom tom SHOčku. Jednoduchý, ktorým záleží na tom, aby naše deti a my sme tu žili normálne. To je celé. Ďakujem vám pekne. A ešte jedno poprosím. My sme Slovania. Ďalom srdcom aj dušom. Ďakujem pekne, pán Sekely. Spomínal som aj mojho ďalšieho kolegu, ktorý prišiel z Popradu, Jaroš Čurka. Dnes bol na dovolenke a kvôli dnešku, kvôli vám, prišiel skôr, tak ho poprosím aspoň o pár slov.
poď medzi nás. Dobrý deň. Ja, sestry, Slováci. Nie som nejaký extra rečník, ale aspoň pár slov. Už keď som tú cestu meral za vami, väčšinou, keď sa tak túlam, by som povedal aj po našom krásnom Slovensku, väčšinou po horách, a z vrchu, keď pozerám na našu krajinu, keď vidím tú krásu neskutočnú, a potom z druhej strany si pozriem, že kde vlastne túto krajinu vedú pár diletantov, tak mi je z toho až nedobre. Ale tie lepšie pocity stále prevládajú. Povedal som, nebudem už ticho. Nechcem vysvetľovať svojim vnukom, keď mi povedia, dedo, čo si robil, keď si mohol? Čo poviem? Byl som v krčme po stole? Nie. Aspoň takou malou aktivitou. Ďakujem pekne. Ďakujem, Jaro. Presne tak, dámy a páni, nám to nie je jedno, čo bude s nami, čo bude v budúcnosti so Slovenskou republikou. Aj preto sme tu dnes. Aj my sme mohli dnes, ja neviem, okopávať, alebo sadiť, alebo siať. Teraz je, tuším, to obdobie, neviem. Ale nie. On sa zobral, s predsedom sadli sme vnitre do auta a išli sme sem, aby sme vyjadrili spolu s vami, ukázali celému svetu, celému Slovensku, že chceme mier. Nechceme byť zaťahovaní do žiadneho vojnového konfliktu. Dámy a páni, ďalej by som medzi nami privítal predsedu Slovenského hnutia obrody, magistra Roberta Šveca, a poprosil ho o príhovor. Dámy a páni, Slovenky a Slováci, pýtajú sa nás, kto podľa nás pre Slovensko predstavuje najväčšie zlo. Či je to Rusko, USA, Čína, Francúzsko, Bielorusko alebo Nemecko. A my odpovedáme dnes najväčším zlom na Slovensku je Zuzana Čaputová a Jaroslav Nať. Oni predstavujú bezpečnostné riziko pre náš štát. Oni predstavujú nebezpečenstvo pre pokojný, mierový a bezpečný život každého občana Slovenskej republiky. Oni sú predloženou rukou zločineckej organizácie NATO na Slovensku. Takisto sa nás ľudia pýtajú, že keď kritizujeme, ak by Slovenské hnutie obrody už dnes bolo vo vláde, ako by sme sa postavili ku konfliktu na Ukrajine? A ja odpoviem slovami rakúskeho kancelára. Budem parafrázovať jeho myšlienky, jeho slova. V rozhovore rakúsky kancelár s ukrajinským prezidentom povedal: Rakúsko ako neutrálna krajina nemôže pomáhať vojenskou technikou a zbraňami, ale môžeme pomôcť ukrajinským deťom a ženám, ktoré trpia konfliktom na Ukrajine, a môžeme ich liečiť v Rakúsku a môžeme im poskytnúť zázemie v Rakúsku. A to je naša odpoveď, čo by robilo Slovenské hnutie obrody, ak by bolo už dnes vo vláde. Pomáhali by sme, ale v žiadnom prípade nie vojenskou technikou. Pomáhali by sme humanitárne, liekmi, potravinami, pretože toto je politika normálnej vlády, ktorá nechce, aby štát, aby občania boli zatiahnutí do vojnového konfliktu. Pýtajú sa nás, že či to naozaj myslíme úprimne s tým, že Slovensko chceme vidieť ako neutrálny štát. A ja hovorím, áno, myslíme to úplne vážne. Prečo by Slovensko nemohlo byť neutrálnym štátom? Prečo by Slovensko nemohlo byť vojensky neangažovaným štátom?
pred 30 rokmi, ak si pamätáme, a my si pamätáme, sa smiali slovenským vlastencom, keď sa obnovovala slovenská štátnosť. Spomeňte si, čo nám vraveli. Do 3 mesiacov pôjdete na kolenách Prahu prosiť, aby vás zobrala späť. A Slováci nielenže obnovili svoju štátnosť, ale sme dokázali, že si vieme svoje národné a štátne veci spravovať. A preto z tohto miesta hovorím, že Slováci dokážu vybudovať neutrálny, bezpečný a mierový štát slovenský. Toto je naša vízia pre Slovensko, dámy a páni. A z tejto vízie neustúpime ani o krok. Kolega Sekeli tu spomínal dve možnosti, ako môže prísť k zmene na Slovensku. Evolučne alebo revolučne. Slovenské hnutie obrody je za to, aby zmena prišla evolučne. Ale na to je dôležité to, aby každý jeden občan, ktorému záleží nielen na našej republike, ale aj na rodine, na deťoch, na vnúkoch, aby bol aktívny, aby z času na čas dvihol zadok od toho Facebooku a vyšiel tak, ako vy dnes, na ulicu, na námestia a nahlas prezentoval svoj názor. Na to je dôležité to, aby väčšina Slovákov aktívne pristupovala k voľbám, aby väčšina Slovákov využila svoje volebné právo, aby väčšina Slovákov volila, ale aby nevolila piatu kolónu, aby nevolila agentov cudzích záujmov na Slovensku. Pretože dnes piata kolóna okupuje prezidentský palác, vojnoví štváči sú nasačkovaní v slovenskej vláde a väčšinu v Národnej rade Slovenskej republiky okupujú absolútni diletanti, absolútni úplatní poslanci, ktorí nekopú za slovenské záujmy, ale za záujmy cudzí mocnosti. Toto je výsledok toho, keď väčšina Slovákov kašle na veci verejné. Pretože ak chceme zmenu na Slovensku, dosiahneme ju iba tak, že väčšina Slovákov nebude ľahostajná, nebude apatická, ale práve naopak. Zdvihne zadky, pôjde do ulic a zúčastní sa volebného procesu. Dámy a páni, náš sen, pevne verím, že to sen väčšiny Slovákov je úplne jednoduchý a jasný. Za bezpečné, mierové a neutrálne Slovensko. Dámy a páni, ešte si vypočujeme krátku pieseň, aj také myšlienky. Určite spoznáte, o čo ide, keď to pustím. Potom oficiálne ukončíme túto, na tomto mieste, tento program a pomaly sa presunieme priamo pred brány letiska Sliač, kde bude nasledovať prekvapenie, ktoré som spomínal. Ja mám taký dotaz, vy vravíte o Slovákoch, ale keby ste začali politici skorej strany vy spolupracovať a spravili jednotné zhromaždenie, vlastne vám všetkým ide o to isté. Všetkým týmto k prvnárodní slovo, ide vám o to isté, že za mier, za slobodu, neutralitu, za nás občanov. Tak sa prečo vy strany vlastne nespojíte tak, aby potom tí Slováci videli vo vás ten príklad a tú silu, oni poťahnú za vami. No ale keď tu spravíte meeting vy, 30 ľudí, ja som za to. Včera pán Kotleba, ale vlastne všetci idete za to isté, za mier. Za Američanov preč, za toto všetko, ale tak netreba to takto, treba sa spojiť, ukážte vy a oni všetci pôjdu. A keď pôjdu občania, pôjdu aj politici, po niektorých pôjdu aj policajti, pôjde vojsko. Ale vo vás, vy ste vodcovia, vo vás, na vás záleží v prvom rade. No, slabá agentúra, ja si myslím, ja som sa to dozvedela z Facebooku včera, ale on to chce veď viac agitovať. A viac vás, politické strany. Ďakujem pekne, pani, za otázku. Ja vám odpoviem úprimne. Úprimne. Od roku 2015-16 sa snažím o to, čo ste vraveli. Spájať ľudí. Spoločnú reč hľadám. Spolu s predsedom sme precestovali Slovensko 10 krát hore-dole. 2 týždne
dva týždne beží výzva, že bude tu dnes akcia. Ja osobne som pozval na ňu každého zástupcu, každej pronárodnej strany, ktorá sa hlási k takýmto hodnotám ako my. Vyzval som ich a pozval. Dva týždne. Ja za to nemôžem, že pán Kotleba sa rozhodol predvčerom. Ja vám odpovedám. Ja za to nemôžem, že pán Kotleba je solohráč tak, ako je solohráč od roku 2015, ja ho poznám. A rozhodol sa urobiť sám si protest, alebo čo. Je to chyba, jasne. Dnes som volal sem všetkých politikov pronárodných strán. Mohli prísť? A keď si pozriete naše videá Slovenského hnutia obrody, sme jediné politické hnutie, ktoré dá priestor vám ľuďom, alebo aj nejakému zoskupeniu, keď príde. Dostanete slovo na nejakom mítingu alebo proteste, ktoré organizujú strany politické, ktoré sa hlásia aj k národu, ale aj ku všelijakým iným hodnotám. Dostali ste niekedy slovo u nich? U nás dostane slovo každý. A ja som ich vyzýval a verejne, aj tu vám hovorím, pred všetkými. Mohli dnes prísť a mohli dostať slovo. Každý rovnaký čas. A vy ľudia, vy ste mohli sami zhodnotiť, že či Poláčik trepe, alebo Kotleba rozpráva hlúposti, alebo Švec hovorí dobre. Vy ste mohli zhodnotiť. Ja som ich pozýval, mohli prísť. Nikto neprišiel. Nech sa páči. A to v dobrom, pani. V dobrom som vám odpovedal. Ja samozrejme, čo len tiež len v dobrom myslím. A ja v dobrom poviem tiež. Volám sa Jana Driečná a som členkom Národnej koalície. Nie je pravdou, že iné strany sem neprišli. Aj člen je predsa zástupcom strany. A je nás tu viac z Národnej koalície. Bola som na každom mierovom pochode v Bystrici, vo Zvolenie, v Bratislave na tom veľkom. Včera opäť, predvčerom Bystrica, predvčerom Zvolen. Včera tiež nemusím vidieť zelené vlajky, ale viem, že ide o sliač, že ide o naše životy. Máme deti, máme rodiny, bojíme sa toho, že na sliači sú zbranie. A že sem lietajú lietadla, že sú americkí vojaci. Jednoducho nechceme takto skončiť, takže nie je pravdou. A ja stále hovorím, túto pani trošku budeme oponovať, nespájajte sa politické strany, my ľudia sa spájajme, prestaňme byť ľahostajní. Mne to nikto nenakázal, že sem mám prísť. Idem tu ako človek, ako občianka. A vám veľmi pekne ďakujem za túto aktivitu. Ak môžem, aby som v krátkosti reagoval. Kolega Poláčik myslel to, že pozval predstaviteľov politických subjektov, predsedov a podobne. A my si vážime, že sú tu aj členovia Národnej koalície, to super. A vidíte, ako povedal aj kolega, zástupkynia Národnej koalície, radová členka, nebol žiadny problém, dostala mikrofón, povedala svoje, ak by tu bol zástupca KDH alebo Progresívneho Slovenska, nech sa páči, ak chce niečo povedať, môže KDH, povedať, žiadny problém, môžeme diskutovať. No a ja som chcel ešte doplniť takú informáciu aj k pochodom za mier, čo sa organizujú. To je veľmi dôležité, pretože aj členovia a sympatizanti Slovenského hnutia obrody sa zúčastňujú týchto pochodov. Čiže my si uvedomujeme, že máme ísť ako politici príkladom a pravda, že našou snahou nie je, aby sa síly trieštili. Chceme ich spájať a keď je rozumná občianska iniciatíva, ako povedzme tie pochody za mier, tak nerobíme solo akcie, ale práve naopak ich podporujeme a keď pôjdete na www.sh.sk do činnosti, tak tam naozaj uvidíte, že podporujeme v každom meste tieto iniciatívy, kde sa dá a ak naši členovia môžu, ak im to pracovné povinnosti dovolia. A ešte jedna informácia k tým predstaviteľom politických subjektov. Ja mám osobne veľmi zlú mienku o predsedovi Smeru, o Ficovi. Pretože 12 rokov Fico vládol v našom štáte. 12 rokov vládol a teraz sa hrá na proslovenského bojovníka, pomaly za veľkého ochrancu Ruska a pomaly za veľkého bojovníka proti NATO. A ja sa pýtam, ja som sa verejne pýtal na sociálnych sieťach, za 12 rokov, keď Fico vládol, čo urobil Fico, čo urobil Blaha a ďalší smeráci, aby Slovensko nebolo súčasťou tohto zločineckého zoskupenia NATO. Neurobili nič. A preto som Ficovi a Smerákom avizoval verejnú výzvu. Nech prídu dnes na sliač a nech si to s nami vydiskutujú. Neprišli. Aj to o niečom svedčí. Čiže, aby som ukončil tento môj vstup pozitívne, toto je oficiálne podujatie Slovenského hnutia obrody, ale
sme radi, že sú tu zástupcovia radoví členovia iných politických subjektov, zľava správa, národne orientovaní, menej národne orientovaní. Ide o to, aby sa Slováci dávali dokopy, aby sme sa spoznávali, aby sme komunikovali a toto bude aj naďalej línia SHO. Tak ešte jeden dotaz, páči. Ja sa to pokúsim troška skrátiť. Vypočul som si tu príspevky aj od tejto pani. Tá hovorí, že nespájame sa po politických stránkach alebo stranách. Ja by som si dovolil povedať, že z môjho pohľadu je také dosť väčšie spektrum aj parlamentné, aj mimoparlamentné strán, s ktorými mnohí sympatizujeme, ktorí majú mnohé čo dobre ponúkať, i keď nie vždy, možno, že vyjdú vo všetkom ústretí. Takže zastávam túto myšlienku, aby predstavitelia týchto strán, respektíve aj ich časti riadiacich štruktúr, aby hľadali k sebe cestu, aby svoje ega, aby ich potlačili. Oni nevedia, čo sa deje so Slovenskom. Oni nevedia, čo sa deje s nami, s pospolitým ľudom, s národom. Kde zoberieme ten príklad? To, aby sme išli k sebe, aby sme sa spájali. Veď my sme tí bežní, obyčajní obyvateľi na Slovensku. My nemáme ani školy, my nemáme ani právne inštitúcie, my nemáme zabezpeky, nič. My veľmi dobre mnohí vieme, čo chceme. Veľmi dobre vieme mnohí, čo nechcú a mnohí, čo nevedia. A tých, čo nevedia, ako ich presvedčíte? Takýmito zhromaždeniami, že nás tu príde 50 alebo 60, a som veľmi rád, že sme tu. Tie protesty, čo začali napriek Slovenskom, mierové pochody, to bola nádhera, ako sa postupne tí ľudia pridávali a bola nádhera, ako tí ľudia začali rozprávať. Nebudem teraz komentovať jednotlivé príspevky, ale bol som rád, keď konečne začali otvárať huby a volali po tom, čo národ túži. A kto nás bude viesť, troška spájať, uvedomovať si. Ešte znova to poviem, už som to povedal, to není o tom, že teraz pôjdeme voľakomu treska na bránu a budeme tam ulákať ako dezolati, za ktorých nás označili. Ako si môžeme pomáhať, keď sa nevieme stmelovať? Toto nech je odkaz takým, ktorým to kapča v hlave. Ja som tu prišiel za seba a prišiel som za všetkých, ktorí si to vážia, ktorí to pochopia. Za všetkých tých nemohúcich a tých odkázaných, tých dôveryhodných, tých oklamaných a zradených. Tých bojazlivých, ktorí sa boja hubu otvoriť. Znova ho otvorím. Hovorím, nie otvoriť hubu a tamto škrieka na niekoho. Za nás, za všetkých. Čo vidíme, čo sa deje, kam nás dovedli. Nebudem to špecifikovať. Vidíte za 3 roky, kde sme sa ocitli. Vidíte, nech si ma dobre všimnú, ako nás teraz hojdajú v televíziách po tých mierových protestoch. Všimli ste si, ako sa retorika zmenila? Už nemáme ekonomickú krízu, nemáme zdravotníckú krízu. Nemáme COVID, lebo ten padol pred rokom, však zo dňa na deň. Putin zabil COVID! Áno. A všimáte si, že úplne také pohodové retoriky, ako zrazu majú o nás záujem, ako zrazu im ležíme na srdci. Či budú voľby, alebo nebudú, to nebudem. Každý nech má na to svoj názor, ja na to názory mám. Ale sú teraz prednejšie len voľby a zastierka zase. My vieme, čo sa deje ako za týmto, ako dianím, ktoré vychádza na povrch. Nám nestačilo za 2 roky covidu a za 3. rok, čo sa dialo za našimi chrbtami. A deje sa naďalej a bude sa diať. No, neutralita a mier. Súvisia tieto slova so sebou? Ja si myslím, že veľmi. Za mier sme sa už prejavili a dúfam, že sa prejavovať budeme naďalej. Lebo naozaj neviem si predstaviť, keď začnú túto nejaké rachoty z neba na nás padať. Hej. Neviem si predstaviť, keď sa to nepodarí udržať tam, ako je to. Nepodarí sa to utišiť. Neviem si predstaviť, ako sa budeme cítiť. Koľko si na Slovensku uvedomujú, že nás slepo tam ženú a za čo? Nech si ma dobre všimnú. Za to, že sme ich volili, že nás prosili, že nás sľubovali, že sa budeme mať lepšie. Oklamali. Za to nám to teraz robia. Absolútne ich nezaujímame. Slovo mier nie je podpultový tovar na Slovensku. Ani nedostatkový. Je nepotrebný. Dokonca škodlivý výraz.
a neutralita? Najprv musíme dožiť troška pokoja. Najprv musíme mať predstaviteľov, ktorým na nás bude záležať. A potom sa možno o tú neutralitu budú zaujímať aj oni. Ďakujem pekne. Ja len krátko si zareagujem na jednu myšlienku, čo pán povedal. A to, že nás tu je niekoľko desiatok, ja si nemyslím osobne, že to je nejaký veľký problém, pretože si myslím, že okrem tých niekoľko tisícových pochodov v okresných mestách, pochody za mier, v Bratislave naposledy podľa odhadov bolo okolo 15 tisíc ľudí, my sme tam boli. Čiže bolo to úžasné, bolo to skvelé. A ja si dovolím povedať, to môj osobný názor, že aj v týchto menších slovenských mestách je dôležité, aby sa ľudia schádzali, aby verejne sme hovorili, čo si myslíme o veciach verejných. A to, že nás tu je niekoľko desiatok, v pohodičke, na začiatok je to dobré, lebo z tých malých potokov vzniknú postupne rieky a z riek väčšie rieky a všetci to poznáme, kde to môže a aj skončí. Častejšie medzi ľudí a... Tak ako by. Áno, áno, malo by to byť tak. A tým pádom by sa to malo nejako zlučovať dokopy. Chcel som ešte ja trošku zareagovať na kolegu, jak tu začal rozprávať, že aby sme boli sebe milší, tie medziľudské vzťahy nekomunikujeme. Ľudia sú momentálne milší kupcom, jak jeden k druhému. Ak sa toto zmení, si myslím, že potom ten národ aj vyjde nielen v 50-60 skupinách, ale vo väčšom. Vo väčšom množstve a začnú sa potom diať veci. Hej. A potom si myslím, že nikto z nás nechce vojnu. Nikto z nás nechce, že by tu bolo rozmov, že by sme zomierali. A za koho máme bojovať? Za tento systém, ktorý nás do toho vohnal, vtlačil za nadnárodné spoločnosti, ktorým robíme otrokom? Tak to určite nie. Keď bojovať, tak jedine za Boha, za národ a za našu slobodu. Ďakujem. Všetko je o ľuďoch. Pani Angelová chcela zareagovať. Všetko musí dojsť z vrchu. Z vrchu to musí. Priatelia. Ja len toľko chcem dodať na záver. Dajte nám dôveru. Dajte nám parlamentnú väčšinu. A nebojte sa, my sa o vás postaráme. Budete spokojní, bude aj neutralita, budete šťastní. Dôverujte nám. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte možno na záver, a ja by som ešte na pani zareagoval. Som rád teda, že sú tu aj zástupci Národnej koalície. Koalície a možno by som bol rád, keby byť členovia radovi, tak ako naši radovi členovia tlačia na nás, na predsedníctvo, na zástupcov, možno aj vy, aby ste naviacej tlačili na tých svojich predstaviteľov, aby sa teda pokúšali viac spájať. Možno, že jej to pomôže. Ja nebudem teraz vám oponovať ani nič. Taká myšlienka mi napadla, že možno potrebujú tí predsedovia cítiť väčší tlak zo spodu, zo svojich radov. Môžem povedať k tomu, ja nemám pocit, že na našho predsedu treba tlačiť. Rudo Huliak je non-stop, každý deň nejak niektorej časti Slovenska, od východu po najzápadnejší západ a jednoducho tiež sa nedokáže rozkrájať. Ja si myslím, že veľký problém je to, že aj by sa to malo možno k mierovým tomu heslu pochod za mier, dať aj pochod za mier a pravdu, pretože my nedostávame slovo vo verejnoprávnej televízii. Ľudia o týchto pochodoch nevedia. Koľko viac by tu bolo ľudí, keby o tom vedeli. Áno. Že možno to taká prosba na vás, aj na nášho predsednášky, aby tlačili na RTVS-ku a na tieto médiá, ktoré si my platíme, sú platené z našich daní a robia propagandu jedine liberálom a americkej čvarge. Takže toľko som chcela povedať. Áno, ja súhlasím s vami. Súhlasím s vami. Ale aj to chcem povedať, že koľko je tu dnes ľudí, keď tu stojí Švec, Poláčik, a koľko by tu bolo dnes ľudí, keby tu stojí Švec, Huliak, Fico, Taraba. Aj Sulík. Nech prídu pred ľudí, tak ako my. Každý rovnaký priestor,
vám sa prihovoriť a vy rozhodnite, kto tára a kto rozpráva normálne veci. Koľko by tu bolo dnes ľudí, keby tu sú tu 5-6 predstavitelia? Ja ich veľmi rád privítam, alebo keď ma pozvú, prídem na ich akciu. Ďak. Štadión, ľuďom to oznámiť, všetci svojim členom, svojim rodinám. My našich predsedov dotlačíme k tomu, aby ste tam všetci boli. A nech potom naozaj, nech sa z republiky človek pýta, prečo sa nechce spájať ten s tým a ten s oným. Tam jedno, kto sa s tým spája. Ideme za spoločnú vec. Tak ako sme tu na Sliači, proti americkej základni. Presne tak, za spoločnú vec. Že my súhlasíme s tým, my chceme práve, ale pomôžte nám aj vy vymyslieť, ako okrem sociálnych sietí, kde nás väčšine všetkých blokujú, kde my máme možnosť ľuďom oznámiť. Sme strana, ktorá nemá sponzorov, letáčky si musíme tlačiť sami, hej, takže sa tí ľudia nemajú ako dozvedieť, tiež môžem to povedať mojej dedine, môžem to povedať svojim známym, ale to je všetko, nemám dosah na celé Slovensko a potom ľudia, keď tam niekde dobre vie, jej, my sme o vás doteraz nevedeli, alebo vy, keď niekde prídete, ľudia o tom nevedia, jednoducho my, čo sme prebudení, musíme si na telegramoch a Facebooku všetky informácie dáme, ja som bola aj včera na Kotlebovom, všetky pronárodné strany. Ja to ako absolútne kvitujem, ja si myslím, že super. Ďakujem. Ja by som na to reagoval tak, že nech je to akokoľvek dnes, pokiaľ ide o tú spoluprácu pro slovenských síl. A nie je to príliš ružové, teda povedzme si otvorene. Musíme všetci, a to je jedno, či predstaviteľa politických subjektov, radoví občania, ktorým záleží na Slovensku, všetci musíme tlačiť. Tlačiť tých predstaviteľov politických subjektov, aby si našli k sebe cestu. To sa týka mňa ako predsedu Slovenského hnutia obrody. A verte mi, že aj v rámci Slovenského hnutia obrody sú od členov tlaky, aby sme komunikovali, aby sme spolupracovali. A preto sme aj zvolili túto formu, že pozývame na naše podujatia kohokoľvek z akejkoľvek politickej strany subjektu a aj predsedov týchto subjektov. Ale naozaj, ako povedal kolega, zase nemôžeme sa niekoho na silu dotiahnuť. To už potom závisí od každého, či príde alebo nie, ale opakujem, ja osobne a myslím si, že poviem za celé slovenské hnutie obrody si veľmi vážim, že radoví členovia aj národnej koalície tu dnes sú. A veľmi pekne vám za to ďakujem. Ešte do lóty, aj bez mikrofónu. Poprosím vás, vy teda komunikačne ste veľmi zdatní, profesíne, tomu, čím sa zaoberáte roky, myslíte aj takéto posolstvo. Naposledy, veľký protest zhromaženie 20. septembra minulý rok. Boli tam asi 5 zástupcov politických strán, plus tam bol ešte niekto, neviem, za nejaké hnutie a podobne. Boli to všetko významní politici. Malo to obrovský úspech. Tak ako ma počujete, každého jedného som si odpísal, pomaličky som to šmíroval a písal som si teda, čo kto všetko hovoril. Súhlasím. Ešte dám pánu Sekeliku slovo. Veľmi rád, že som medzi slušnými ľuďmi. Viete, koľko som ja zažil tých ponúk, čo sme zvolávali? Dozvolená na štátnosť Slovensku sme zvolávali strany také, ktoré by tam mali bez pardonu byť. SNS-ka napríklad. Nikto. Hovoríte, robte, treba, televízia nám nedáva. Tiež sme hnutím, ktoré nemá financie, ktoré ide z toho, čo si sami dokážeme pomáhať. Tak vy viete dobre, keď ste v národnej koalícii. Nás nesponzoruje nejaký oligárka, nám dáva peniaze. My by sme milé radi toto, čo hovorí pán. Áno, presadiť sa, ísť, dať. Musíme len cez naše mass media, lebo ináč nepríde. A keď už národné strany neprídu, ako tu boli pozvaní, hej, ja pred vami dávam klobúk, že ste prišla. Ja som veľmi rád, hej, že tu chodí aj takýto. A teším sa tomu. Títo na nás kašľú. Nebudú, hej. A vidíte, len aby náhodou sme neskočili. Darmo, že naše srdcia chcú dobrú vec. Že chceme to najlepšie pre Slovensko. Ale už si poviete, ďalší drizdač je tam, čo bude kecať. Nie, ja nesom drizdač. Ja chcem pomôcť Slovensku, verte mi. A preto som aj medzi nami ako Slovenskou hnutou obrody, lebo viem, že chcú dobrú vec. Ale ako? Poďme spolu, tak jak hovoríte. Lebo ináč nepôjdeme do toho. Ale keď s niekým rozprávame, chceme sa s ním spojiť, chceme... Ty povie, vy ste malá strana, lebo nemáte percenta. No jak mám zareagovať? Ja nechcem tu na pána Uhríka, ja to poviem tak. Keď ti
toto povie. On si myslí o sebe. To, že si stranu kúpil od akého Marčeka. Hej, tak čo vám mám na to povedať? Pozrite sa na toho hlasáka. Jak sa volá ten jamkár? Pellegrini. Hej, takisto tam nemá čo hľadať. A my ideme slušne, poctivo, vyzbierali sme si podpisy, kráčame normálne cestou, rovnou cestou čti, kráčame. A ľudia nás... A už ich nepresvedčíš, lebo ty to ich zmagorili. Lebo už si myslia, že my to isté urobíme, čo oni. Neveru, nie. Dokiaľ budem žiť a dokiaľ budem v Slovenskom hnutí obrody, určite budem na tom bojovať, aby to takto bolo. Ďakujem pekne, pán Sekeli. Ešte tu si pani pýtala slovo. Chvíľku, že niečo povie. Volám sa Marcela Rajčková a tiež som členkou Národnej koalície. Veľmi pekne chcem poďakovať za túto akciu. Veľmi výborná vec a preto som sem prišla. Nehľadím na stranické tričko, nehľadím, kto to organizuje. Jednoducho vynikajúca vec. Chcem poprosiť všetky matky, všetkých otcov. Máte doma deti, všetky staré mami, starých otcov, máte vnúkov, vnúčky. Veľmi vás prosím, toto je akcia za neutralitu Slovenska. Uvedomme si, že nám tu robia základne USA, že nám odleteli stíhačky napriek tomu, že 80% obyvateľstva to s tým nesúhlasí. Vláda nás nepočúva, takže my už musíme kričiť nielen k vláde, ale aj do sveta. Ak budeme ticho, čo si pomyslia tie ostatné krajiny, že chceme vojnu, že chceme voziť zbranie na Ukrajinu? Tak ako som to povedala vo zvolení na pochode, každá mama plače rovnako. Ukrajinka, Slovenka, aj Ruska. Zabraňme tými nezmysliteľným počtom mŕtvych. Zbytočné. Ďakujem. Ďakujem pekne za tieto slova. Dámy a páni, dáme si ešte chvíľku, vypočujeme si zaujímavý text, aj kúsok piesne. Zatiaľ sa nejak pozbierame, pripravíme sa a pomaly sa presunieme po chodníkoch, samozrejme, k bráne letiska Sliač, kde bude pokračovať program. Tam ešte pred tou bránou si môžeme povedať určité veci. Nie, toto bude len na záver tohto. Keď hovoríme tu o tom financovaní, o tej podpore, ja osobne by som prijal, keby bolo možné, komu by som mohol, tak tomu na stôl donesiem. Toho dôchodku, nebude mi vadiť. Nepotrebujem ani papier, ani účet. Ani kontrolu, aby to išlo vade cez neviem aký svatý. A kto to nájdete pre nich ľuďom, verím, že sa nájdu ľudia, a ktorí to nesú tam tých pár šestákov, aby sa dalo lepšie existovať a lepšie napredovať. Ďakujeme. Musíme sa vzdelávať, nájsť seba samých, poznať vlastnú históriu, pozdvihnúť rodnú reč a ubité povedomie. Sme kmeňom najpočetnejšieho národa v Európe, slovanského národa. Taký národ nemôže zahynúť. Národ bez historickej vedomosti o sebe a predkoch svojich je hromádka koží otrockých. Sme členmi nesmierne veľkej spoločnosti. Spoločnosti slovanského národa. My sme živšie, než naši otcovia pocítili potrebu prebudenia sa k sebavedomosti aj nášho slovenského kmeňa. Ale aj našej patričnosti k veľkému slovanskému národu. Nože sa teraz spoločne postarajme o to, aby nám nikdy nemohlo výjsť z pamäti to, k čomu sa dnes povzbudujeme tu na rumoch zapadlej slávy našich otcov. Pracovať, bojovať, žiť a mrieť za svoj národ. Také je naše rozhodnutie, ktoré dnes prijímame. Thank you.
Dámy a páni, počuli sme nadčasové slova Ludovita Štúra. Podľa mňa tie slova sú aktuálne, nechcem povedať ešte viac ako v jeho dobe, ale sú mimoriadne aktuálne dnes. A myslím, že to bola tá správna bodka za touto prvou časťou dnešného podujatia. Vás poprosím kolegov, aby ozvučenie zaniesli do auta. Takže poprosím vás všetkých 5 minút, kým sa vrátia kolegovia. A potom spoločne sa presunieme odtiaľto, pekne pôjdeme po chodníku až pred bránu letiska Sliač a tam bude naše podujatie pokračovať. Tak vás poprosím, môžeme sa pomaly tu zoraďovať, dávať sa dokopy a keď kolegovia prídu, tak sa pohneme smer letisko Sliač. Tak to sa ide peši. Čudovejší príklad. Ak môžete, ak niekto môže zobrať, ale super. Thank you.
páni, ideme. Thank you.
Auto. Natáčajte ulicu, nie objekty, ulicu. Aj tam čakaj. Jasné. Áno, áno, to som mal. A ako by ste si kraj zviadať o to? Kraj.
jesenie. O, ten zabawu. Pane. Opravujú sa čišťo. Nechoďte na cestu. Ja som na streche. Ja som na streche. Ten tank, kde ste ho dali? Máme ho tam niekde schovaný, ten tank? Ale kamerovať nie je zakázané. To neviem. Nie je tam napísané. Na tú stranu ešte to. Nefotiť, tak nefotiť, keď je tu zakázané. Fotiť sme pred vojenským objektom. Takže sa rešpektujeme nejaké... Dobre. Ste na podujatí slovenského hnutia obrody chceme normálnym, inteligentným spôsobom vyjadriť náš názor na veci, tak podľa toho postupujeme. Myslím si, že aj policajti, vojaci tu nie sú na to, aby nám robili zle, sú tu na to, aby všetko prebehlo tak, ako má, a aby to bol poriadok a bezpečnosť. Tak buďme korektní aj my. Tak teraz by som odovzdal slovo kolegovi Pavlovi Poprockému a povie nám zo pár vecí. A ešte predtým, keď nám policajti a vojaci povedali, že tu nemáme fotiť, lebo je to vojenský objekt, tak nefoťte, rešpektujte to nariadenie. Dobre, nie sme tu preto, ale nie sme tu na to, aby sme robili revolúciu. Sme tu na to, aby sme vyjadrili normálnym spôsobom náš názor. Poprosím vás. Poprosím vás tam, dobre. Tak Pavol Poprocký, nech sa páči. Slováci, Slovenky, pred 24 rokmi NATO bez mandátu OSN bombardovalo bývalú Juhosláviu. Pri tomto bombardovaní umrelo niekoľko tisíc civilistov, nič netušiacich civilistov, medzi ktorými boli pravdaže aj deti. Boli bombardované nemocnice, televízia, boli bombardované vyslovene civilné objekty. Pri tomto bombardovaní, ako som spomenul, zomrelo niekoľko tisíc ľudí, a teda aj deti. Na znak solidarity so srbským národom, hlavne so srbským národom, pretože drvivá väčšina obetí boli práve Srbi, sme priniesli symbolicky a odovzdali sme vám do rúk plyšové hračky. Plyšové hračky, ktorými sa mohli hrať tie deti. Ale na základe nezodpovedných rozhodnutí aj predstaviteľov vlády Slovenskej republiky na čele so zločincom Dzurindom zomrelo fakt veľmi veľa nevinných malých detí. Prvotný plán bolo položiť, nechať túto okupantom, teda vojakom cudzích štátov, tieto plišáky, aby si ich buď zobrali domov a hrali sa s nimi, s deťmi, s ich deťmi, aby si možno uvedomili, že čomu, akej myšlienke slúžia momentálne. O to išlo. Bohužiaľ, z istých a relevantných dôvodov to nemôžeme urobiť. Rešpektujeme zákony,